Idú dva penisy na skúšku tvrdosti. Jeden dostane jednotku a druhý štvorku. Ktorý je na tom lepšie? No predsa ten druhý musí ešte ísť na ústnu skúšku. Príde mladý muž do obchodu a pýta sa slečny. Máte fínsku vodku? Nemáme. A máte Johnny Walker? Nemáme. A máte dnes večer čas? Ona sa začervená a usmeje. Mám. Tak si sadnite a napíšte objednávku. Muž príde domov opitý a ráno, keď mu to žena vyčíta, oponuje jej. Ale nebol som až taký opitý, hej? Hodil si môjho škrečka a zakričal si na ňo. Pikachu, vyberám si teba! Potom si zaliezol do skrine a hodinu si kričal, že vchod do narne nefunguje. A nakoniec, keď si prišiel ku mne, k vlastnej žene, tak si mi chcel silou mocou zobrať z palca obrúčku so slovami Frodo, ten prsteň musíme zničiť!